Dneska boli na programe potočáky. To je môj mundúr. Broďačky, Vesta a ja, moja šiltovka. Dopadlo to dobre, chytila som cez 20 maličkých potočákov, ale zachytala som si. Je tam krásny potočáčik. Malý, ale je turčiansky potočák. A je tam ďalší. Je tam. Ale to je ozaj taký maličký roček. A už sa aj vypol. Krásny. Malý. A malý prceček. Máme tretieho. Ale to sú ozaj prcečky. Sú malé potočáčky. Krásne, zdravé turčianske ryby.